Tak, drahí priatelia a hostia, dovoľte, aby som vás privítal v tento dnešný večer na cykle biblických prednášok, ktoré, ako vidíte, sa budú konať počas 2 týždňov, počnúť s dnešným dňom až do nedele a rovnako aj budúci týždeň. Nazvali sme tento cyklus trošku možno tak kontroverzne Boh pred súdom, pretože v 21. storočí, v dobe možno vedeckého pokroku, ateizmu, pokročilej filozofii, sa skutočne Pán Boh dostal pred súd, kedy je obviňovaný z mnohých vecí. No a my ako kresťania za tých niekoľko stoviek rokov, čo o Pánu Bohu študujeme, snažíme sa o ňom niečo dozvedieť, sme na niekoľko z takýchto obvinení na Pána Boha našli odpovede. No a tak sme sa rozhodli, že by sme vám tie odpovede ponúkli a nenechali si ich len pre seba. Ako ste možno z letáčikov postrehli, nie je tam predstavené, kto to robí. A tá odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože tieto prednášky nie sú o konkrétnom kresťanskom spoločenstve, nejakej denominácii alebo cirkvi, ale sú v prvom rade o Pánu Bohu. A preto chceme, aby Pán Boh bol ten, ktorý je v popredí a my ľudia sme tí, ktorí by mali byť vždy v úzadí, vždy tí, ktorí sú v tieni. No a tak názov dnešnej prednášky je Keď Boh existuje, prečo dovolí? Možno by sa ešte patrilo, aby som sa trošku ja predstavil. Som kazateľ a teológ, volám sa Michal Fulier a s touto otázkou som sa za tých pár rokov kazateľskej praxe stretol snáď XY krát. Ako 16-ročný mladý muž som začal čítať slovo Božie, dostala sa mi do rúk Biblia, veľmi ma zaujala, tak niekoľko rokov som sa venoval takému samoštúdiu, potom som sa rozhodol ísť na taký vyšší level a dozvedieť sa toho o mnoho viac. Tak som premýšľal, kde. A tak som si vybral jednu vysokú školu, nachádzala sa v Budapešti. Háček bol v tom, že som sa musel naučiť jazyk. Ale keď máte silnú motiváciu, tak aj maďarčina sa dá naučiť. Ale treba k tomu naozaj veľmi silnú motiváciu. No ako som skončil vysokú školu, rozhodol som sa pracovať ako kazateľ. Už tomu bude nejaký ten piatok. No a neustále som šokovaný nad tým, aká je Biblia aktuálna aj v 21. storočí a ako dokáže dať odpoveď aj takému sekulárnemu človeku, akých dnes bežne stretávame na uliciach. By som poprosil prvý slajd. Chcel by som začať jedným krátkym príbehom, ktorý možno niektorí z vás poznáte. Odohráva sa na vysokej škole a akademickej pôde, kde jedného dňa počas prednášky vystúpil profesor a pýta sa žiakov. Podľa vás existuje Boh? A tak z davu niekto oduševnene vykríkol áno. A on vraví, no a veríte tomu, že Pán Boh všetko stvoril? A opäť z davu niekto vykríkol áno. No on vraví, no dobre, ale ak Boh všetko stvoril, tak Boh musel stvoriť zlo. Boh potom musel stvoriť utrpenie. Boh musel stvoriť zlo, smrť. A dokonca, keď stvoril nás, ľudí, a my by sme mali byť jeho obrazom, tak ako každé umelecké dielo vypovedá o svojom tvorcovi, či už je to umelecký obraz alebo socha, tak rovnako aj my by sme mali vypovedať o Bohu. No a vzhľadom na to, aký sme, tak potom Pán Boh je zlý. A Pán Boh je krúty. Všetci v triede zostali ticho. A profesor bol spokojný s tým, ako úspešne všetkých presvedčil, aspoň sa tak domnieval, že Boh v skutočnosti neexistuje. Na to sa postavil jeden mladý muž a vraví, pán profesor, a podľa vás existuje chlad? A profesor vraví, no samozrejme, že existuje chlad. A na to ten mladý muž vraví, no ale to nie je pravda. Chlad neexistuje. Chlad je absencia tepla. Sám o sebe vo fyzike ani v žiadnej inej vede chlad neexistuje. Profesor ostal ticho zarazený a tento mladý muž sa opäť pýta, pán profesor, a existuje tma? A profesor vraví, no existuje. A opäť tento mladý muž vraví, nie, tma neexistuje, my tmu nevieme ani zmerať. Tma je nedostatok či neprítomnosť svetla. A to už ja dodávam, svetlo dokážeme zmerať v lumenoch. Čím je menej svetla, o to je väčšia tma. Profesor zostal úplne v šoku, v triede veľké ticho, všetci čakajú, striehnú, čo bude ďalej. A tento mladý muž ďalej pokračuje a vraví, no pán profesora, existuje zlo? A profesor vraví, no samozrejme, že existuje zlo. A tento mladý muž vraví, nie, zlo neexistuje, zlo je absencia dobra. A to nám možno pomôže aj trošku viac vysvetliť jeden zo zaujímavých biblických veršov, kde Pán Boh vraví, ja som ten, ktorý tvorím dobro i zlo. Pán Boh netvorí zlo. Len tam, kde Boh ako dobro nie je prítomný.
no čo tam bude? Bude tam zlo. Rovnako ako tam, kde nie je teplo, bude chlad, kde nie je svetlo, je tma. Preskočil som. Ako teda vidíme, tento veľký spor vekov medzi dobrom a zlom tu je. Odkedy? Myslím, že to je asi otázka mnohých, ktorí si ju položili, pretože keď si zoberieme históriu alebo jednotlivé svetové náboženstva, tak čím ideme ďalej do hĺbky, čím ideme ďalej do histórie, vždy tam nachádzame boj medzi dobrom a zlom. Či je to boj náboženský, či je to boj duchovný, či je to boj morálny, ale kde je úplne jeho počiatok? Skadiaľ sa samotné zlo zobralo, utrpenie alebo smrť? Ja navrhujem, aby sme šli cestou slova Božieho Biblie, nielen preto, že je to jedna z najstarších kníh, ktorá nám je dochovaná, ale jednak preto, že ako kresťania ju vnímame ako list či posolstvo od Pána Boha. A teda, keďže táto prednáška je sama o sebe biblická a robíme ju my ako kresťania, tak by som sa spolu s vami rozhodol zamyslieť nad posolstvom niekoľkých biblických veršov o tom, skadiaľ sa vlastne to zlo zobralo. Ak otvoríme prorockú knihu Ezechiel, tak sa k nej dočítame: Bol si pečaťou dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý v kráse. Urobil som ťa jagavým cherubom, uzavierajúcim prístup, bol si na svetom Božom vrchu, v strede ohnivých kameňov si sa prechádzal. Bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa svojho stvorenia až dovtedy, keď sa zistila zvrátenosť pri tebe. Tvoje srdce spišnilo pre tvoju krásu. Skazil si svoju múdrosť kvôli lesku. Myslím, že by nebolo zložitou otázkou, o kom tu hovoríme. Hovoríme tu o bytosti, ktorá v histórii ako prvá učinila hriech, ktorá v histórii ako prvá učinila niečo zlé. No a tá bytosť je nazvaná diabol, satan, alebo možno po latinsky Lucifer, nosič svetla. Viete mi niekto z vás povedať, nie je to rečnícka otázka, preto môžete odpovedať, kým bol vlastne diabol v nebesiach? No, čo nám hovorí Ezechiel? Postrehli ste z týchto pár biblických veršov, z týchto dvoch slajdíkov, ako Biblia vraví o diablovi, kým bol? Áno, práve na tomto slajde je to... Pánu pomilovaný až po tomu, ako sa nevedel, čo... No, ďakujem veľmi pekne za myšlienku. No skúsme z toho textu vytiahnuť, postrehnúť. Kým bol diabol? Ako ho Biblia nazýva? Ako? Áno. Jagavým cherubom. Tak, uzavierajúcim prístup. Posuňme sa ďalej, ešte jeden slajdík. Ja som pozrel niekoľko biblických prekladov, ako iné biblické preklady prekladajú tento výraz. Tak napríklad v ekumenickej Biblii môžeme čítať: Urobil som ťa jagavým cherubom strážcom. V evanjelickom preklade: Urobil som ťa jagavým cherubom uzavierajúcim prístup. Roháčkov preklad: Ty si ten veľký cherub zastierajúci. A Botekov: Urobil som ťa ochranným cherubom s rozpätými krídlami. Keď si všímate, všetky tie preklady sa líšia, ale predsa majú jednu výpovednú hodnotu. Že diabol, keď bol v nebesiach a ešte nepadol do hriechu, mal niečo chrániť a ochraňovať svojimi krídlami. Mal uzavierať prístup ostatným k niečomu, čiže jeho úlohou bolo strážiť. Čo to mohlo byť? No odpoveď nájdeme v Starom zákone, keď budeme postupovať podľa princípu sola scriptura, jedine písmo. A teda, ak veríme, že Biblia vykladá samu seba, tak skúsme sa pozrieť na niektorý iný biblický text či príbeh, kde nachádzame nejakú zmienku o cheruboch. A pozrieme sa, kým cheruby boli a zistíme, kto to vlastne bol diabol. Je vám známy tento obrázok? Čo je na ňom zobrazené? Áno, svätyňa. My, kresťania v 21. storočí, máme kostoly, chrámy alebo modlitebne. No a rovnako v tej starozákonnej dobe Židia mali tiež takéto svoje posvätné miesto. Keď 40 rokov putovali po púšti, tak Pán Boh, ako začalo putovanie, povedal Mojžišovi, aby mu zostrojili svätyňu.
Tá svätyňa, ako si aj všímate zo samotného obrázku, bola vytvorená tak, aby ju mohli za tých 40 rokov, ako putovali púšťou, prenášať z miesta na miesto, rozložiť, zase poskladať, opäť rozložiť, poskladať. A ona poukazovala na spôsob, ako treba prísť k Pánu Bohu. Konkrétne tu je zobrazený okamih, kedy človek, keď zhrešil, mohol priniesť zvieratko pri vchod do samotnej svätyne. Tam boli vyznané hriechy, symbolicky položil svoje ruky na zviera, vyznal hriech, ten hriech symbolicky prešiel na to zviera. To zviera bolo zabité namiesto toho hriešnika, no a potom bolo Pánu Bohu obetované a kňaz s jeho krvou predstúpil až do tej najsvätejšej časti, do vnútornej stavby. Keď neskôr Izraelci sa usadili v Kanáne, tak vybudovali chrám, už pevnú stavbu. No a práve na nej by som vám chcel ukázať, čo sa nachádzalo vo vnútri, rovnako ako v tej svätyni i v tom chráme. Všimnite si, vnútri boli dve oddelenia. To prvé väčšie, taká ako veľká aula, tak kňaz, za ním stojí stôl, na ktorom sú obradné chleby, pred ním je kadidelnica, no a po jeho pravej, niekde je zobrazené po ľavej strane, sú svietníky, ktoré vlastne vyžarovali svetlo a tým osvecovali celé vnútro svätyne. Takou zvláštnosťou bolo, že celé vnútro bolo vyrobené zo zlata. Bolo na vytvorenie tejto svätyne využitých niekoľko tón zlata, čo ja osobne si nedokážem ani predstaviť. No a potom je to druhé oddelenie a v tom druhom oddelení sa nachádzalo toto. Je to niekomu známe? Z Indiana Jonesa. Tak, je to Archa zmluvy. Archa zmluvy sa skladala z dvoch častí. Bola to vlastne zlatá škatuľa, v ktorej boli uložené dve kamenné dosky, na ktorých bol Boží zákon, rozkvitnutá Áronova palica a vedierko s mannou. No a hore bola prikrytá s ľutovnicou. Bola to vlastne pokrievka a na tej pokrievke boli dvaja cheruby. Tí cheruby očami hľadeli dovnútra, do tej archy a krídla mali nad tou archou rozprestreté v ochrannej polohe. A teda čo chránili cheruby? Chránili zákon Boží. To bola úloha diabla v nebesiach. Diabol mal chrániť dokonalosť, posvetnosť zákona Božieho. Spomedzi všetkých stvorených bytostí, ten, ktorý najlepšie poznal zákon Boží, bol práve diabol. Viete, práve preto je veľkou iróniou, že ten, ktorý ho najviac poznal, sa rozhodol ísť aj najviac proti nemu. A preto cherub bolo veľmi významné postavenie v nebesiach. Boli to anjeli, ktorí sa nachádzali v tesnej blízkosti Pána Boha a ich úlohou bolo práve chrániť to, jedno z tých najposvetnejších, zákon Boží. Pozrime sa, ako vlastne začal celý ten diablov pád. No dobre, bol vysoko postavený, bol slávny, bol mocný, no ale ako sa mu podarilo z takej výšky padnúť? Povedal si v srdci: vystúpim do nebies hore nad Božie hviezdy, vyvýšim svoj trón a posadím sa na vrchu zhromaždenia na najkrajnejšom severe. Vystúpim na výšiny oblakov, podobný budem najvyššiemu. Ale musíš zostúpiť do podsvetia, do najhlbšej jamy. A teda odpoveď je veľmi jednoduchá. Diabol sa rozhodol pre svoju pýchu, pre svoju krásu, že a prečo by aj on nemohol byť ako Boh? Chráni zákon Boží, nikto mu nie je rovný spomedzi všetkých stvorených bytostí. Prečo by aj on nemohol byť ako Pán Boh? Prečo by aj on nemohol veci tvoriť, prikazovať? Prečo by aj jemu nemohli slúžiť? A tak začal svoje srdce povyšovať. A v jeho srdci sa objavila pýcha a sebavyvyšovanie. Sú to mimochodom prvé dva hriechy, ktoré sa objavili na tomto svete. Pýcha a sebavyvyšovanie. A povstal boj na nebi. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi, drak a jeho anjeli bojovali, ale nevydržali. V nebi pre nich nebolo už miesta. Zjavenie Jána 12. kapitola nám práve odpisuje tento odveký boj, ako započal v nebesiach a vysvetľuje veľmi jednoducho, že v nebesiach sa odohral spor, kde šlo víťazstvo jednej alebo druhej strany. A tá strana, ktorá zvíťazí, tá bude vládnuť. Niektorí si tento boj predstavujú ako fyzický boj, kde anjeli bojovali jeden proti druhému s plamennými mečmi ako v Star Wars,
Ale ja by som sa neprikláňal k tomuto výkladu z jednoduchého dôvodu. Pretože diabol vedel, že takýmto spôsobom nikdy nevyhrá. Pretože Pán Boh urobí toto a je po všetkom. Ale je jeden spôsob, ktorý keď diabol použije, tak je možné, že sa mu podarí víťazstvo. A to je spôsob, pri ktorom sa Pán Boh nebude môcť brániť. No a to je spôsob, kto má pravdu. Pretože to je slovo proti slovu. Vy môžete v tejto chvíli z niečoho obviniť mňa, ja môžem obviniť z vás. A pokiaľ nemáme dôkazy, tak je na každom, ako sa slobodne rozhodne. A tu už je možnosť víťazstva. A tento verš nám predkladá tú možnosť, že diabol s Pánom Bohom medzi sebou bojovali. Jeden ukázal svoj postoj a vysvetlil, ako to je. Diabol ukázal svoj postoj, on ako si to predstavuje. A teraz nebesia a celé všetky stvorené svety sa museli rozhodnúť. Kto z týchto dvoch bytostí má pravdu? A ten verš vraví, v nebi pre nich nebolo už miesta. Teda všetci sa rozhodli. Je tu možno jeden zaujímavý verš zo 4 evanielií, keď Ježiš vyliečil človeka, ktorý bol posadnutý niekoľkými tisícami démonov. Možno si pamätáte ten príbeh. Ježiš sa ho pýta, aké je tvoje meno. On odpovedá Legion. Pretože rímska armáda, ktorá sa skladala z légií, tá jedna légia mala aj niekoľko tisíc vojakov a teda v tom človekovi je niekoľko tisíc démonov a oni zrazu prosia Ježiša. A pamätáte si tú prosbu, o čo Ježiša prosili? Neposielaj nás späť do priepasti. Pretože priepasť je v Biblii opisovaná ako miesto, ktoré je bez života. Ako miesto, kde nie je nič stvorené. A zrejme tam boli pôvodne démoni aj vyhnaní. Pretože tým, že anjeli existujú mimo fyzický svet, oni vlastne nepotrebujú miesto konkrétne na to, aby mohli žiť a prebývať. My ľudia si to nedokážeme úplne predstaviť, pretože my žijeme v čase a v priestore. Anjeli žijú mimo priestor, ale v čase. No a Pán Boh ako jediný žije mimo čas a mimo priestor. Preto jediný on pozná minulosť, prítomnosť a budúcnosť súčasne a žije vo všetkých troch časoch akoby v jednom. Veľký drak, starý had, nazývaný diablom a satanom z vodca celého sveta, zvrhnutý bol na zem a jeho anjeli boli s ním. Ako sa to ale stalo? Ako diabol vlastne prišiel až sem na túto zem? A prečo práve tu? Nepremýšľali ste nad tým, nebolo to od Pána Boha kruté? No, dôvod je ten, že tento svet nebol jeho pôvodným miestom, kam bol zvrhnutý. On sa sem dostal, pretože niekto ho na tento svet pustil. No a tak na tejto planéte prebieha veľký spor vekov a tuto sa to celé odohráva a my o chvíľku zistíme, prečo je tomu tak. Možno ste si už nejedenkrát položili otázku, prečo to ale diabol bol schopný urobiť. A odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože diabol mal slobodnú vôľu. A túto slobodnú vôľu má každý jeden človek. A slobodná vôľa spôsobuje to, že my sa môžeme rozhodnúť pre dobro a súčasne sa môžeme rozhodnúť aj pre zlo. Prečo? Prečo nám dal Pán Boh slobodnú vôľu? Pretože Pán Boh nechcel stvoriť roboty. Pretože robot nemá slobodnú vôľu. Ak by sme ju nemali, tak by to znamenalo, že sme k niečomu naprogramovaní. Máme nejaké algoritmy, na základe ktorých fungujeme, ale nemôžeme sa slobodne rozhodnúť. Ale ak existuje takáto bytosť, áno, ona bude poslušná. Bude poslušná dovtedy, dokiaľ nezanikne. Lenže takáto bytosť nebude schopná radosti a ani lásky. Nebude schopná nič odovzdávať zo slobodnej vôle, pretože ona ju prosto nemá. A Pán Boh sa rozhodol, že on nestvorí jednoduché stroje. On nestvorí niečo, čo ho prosto bude poslúchať do celej večnosti, ale nikdy ho nebude milovať. Pán Boh sa rozhodol, že stvorí to, čo mu bude môcť lásku opätovať. No ale tu hrozí riziko. A to, že čo ak lásku opätovať nebude? Čo ak bude nenávidieť? A Pán Boh sa rozhodol, že to riskne. A ten risk skončil tak, že človek tú slobodnú vôľu zneužil. Čo sme sa teda zatiaľ dozvedeli? Skadiaľ pochádza zlo a kto je jeho pôvodca? Ale ostávajú otázky, prečo Boh neodstránil pôvodcu zla a ako sa zlo ocitlo na našej planéte. Na tú druhú otázku si dovolím neodpovedať, pretože jej budeme venovať pozornosť zajtra,
Prečo Boh neodstránil pôvodcu zla a rovnako ani prvý pár, ktorý zhrešil a mnohých ďalších? Prečo to Pán Boh nechal zájsť častokrát v histórii až do úplných krajností? Sodoma, Gomora, potopa a mnoho ďalších vecí. O tom si viac povieme zajtra. No a dnes, ako sa zlo ocitlo na našej planéte? Myslím, že vám je známy tento biblický príbeh o Adamovi a Eve. Ja vám teraz umožním trošku nahliadnúť do neho do väčšej hĺbky. Verím tomu, že ho poznajú aj naše deti, či už z kostolov, z nedeľných či sobotných škôlok. No ale pozrime sa, čo sa v tom príbehu píše medzi riadkami. Had bol stivejší ako všetky polné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene, či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu. Čím bol diabol, alebo čím bol had v rajskej záhrade? K akému živočíšnemu druhu patril? Všimnite si, had bol stivejší ako všetky polné zvieratá. Keď budete čítať predchádzajúce kapitoly písma svätého 1. a 2. kapitolu, tak tam nájdete rozdelenie ryby, plazy, vtáctvo a suchozemské zvieratá. A Biblia nepíše, že had bol najchytrejší spomedzi vtákov, spomedzi plazov, ale had bol najstivejší spomedzi poľných zvierat. Dôvod je veľmi jednoduchý, pretože had pôvodne vôbec nebol plazom. Had bol pôvodne poľným zvieraťom. To, čo my dnes vidíme ako hada, to je kliatba, ktorá bola na neho zoslaná, alebo ktorá bola na neho uvalená, keď učinil hriechu, keď zviedol Adama a Evu k hriechu. Pôvodne had bol poľným zvieraťom. Podľa niektorých teológov a badateľov Biblie mal dokonca krídla, vedel lietať. A keď si zoberieme zo zoológie najstaršie a najmohutnejšie hady, ako je napríklad anakonda, zvláštnosťou je, že majú 4 výčnielky, ktoré používajú pri párení. No a vedci si myslia, že pôvodne to mohli byť končatiny, ktoré ale časom zanikli. A Biblia nám vraví, had bolo pôvodne poľné zviera. To, čím sa dnes had stal, je spôsobené degradáciou. Pretože Biblia neučí o evolúcii. Biblia učí o degradácii. My nejdeme vyššie, my ideme nižšie. Nie je to lepšie, ale je to horšie. Dokonca samotní vedci zistili, že každá ľudská generácia, vždy tá nastávajúca, má zhoršený genóm o niekoľko bodov, o niekoľko čísel. My svojou životosprávou môžeme spomaliť narúšanie našej genetickej informácie, žiaľ nevieme to zastaviť. Vždy každá ďalšia generácia je slabšia na genetické choroby, vždy má slabšiu imunitu, vždy je to s ňou horšie. Čo sa rozhodol diabol urobiť? Pustiť sa do rečí so ženou, s Evou. A vraví jej, či naozaj riekol Boh. Práve z tejto vety my tušíme a vieme, že had, ktorý sa s ňou rozprával, bol vlastne iba médium, skrze ktoré hovoril diabol. Je to z jednoduchého dôvodu. Keď sa Pán Boh stretol s hadom alebo s diablom na púšti, keď mal za sebou 40-dňový pôst, pamätáte sa, ako k nemu pristúpil diabol, čo mu povedal? Úplne prvé slova. Ak si syn Boží, tak urob toto, tak urob ono. Ak si syn Boží. A čo vraví túto? Diabol skrze hada Eve, či naozaj riekol Boh? A v čom spočívala otázka? Nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu. Pozrime sa, ako príbeh pokračoval ďalej. Žena odpovedala hadovi. Z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Viete, čo je zaujímavosťou? Že toto Pán Boh nepovedal. Eva cituje Pána Boha, ale ona pozmenila to, čo pôvodne Pán Boh povedal. Toto Pán Boh netvrdil. Porovnajme si to s citátom, ktorý naozaj Boh povedal. Nachádza sa v predchádzajúcej kapitole. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku, zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Teraz sa vráťme o slajd dozadu. A čo vraví Eva?
Posledné slova, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Pán Boh nič nepovedal o dotýkaní sa. Eva upravila alebo pridala k slovám Pána Boha, že Pán Boh im zakazoval sa stromu ešte aj dotýkať. No to Pán Boh neriekol. A ona to dokonca ešte podmienuje a vraví, Pán Boh nám zakázal z neho jesť, dotýkať sa a ak z neho zjeme alebo sa ho čo i len dotkneme, čo sa stane? Zomrieme. No ale to Pán Boh nepovedal. Eva pridala, prečo? Z akého dôvodu? Čo si nepamätala? Silne pochybujem, pretože ľudia predpotopnej doby, nehovoriac ešte o raji, mali IQ, mali mysel na omnoho vyššej úrovni, ako máme my. Čo sa tu deje? Veľmi jednoduchá vec. Eva, keď stretla hada a začala sa s ním rozprávať, mala vziať nohy na pleci a utekať preč. Z jednoduchého dôvodu, pretože písmo vraví, že jediný, kto bol stvorený na Boží obraz a podľa Božej podoby, teda má intelekt a vie rozprávať, bol iba človek a nikto iný. Ona vedela, iba on a Adam vedia rozprávať, vedia komunikovať, ostatné zvieratá nie. A preto, keď zje tam had a rozpráva s ňou, ona mala sa vzdialiť a utekať, veď Pán Boh povedal Adamovi a Eve, nie je dobré byť človeku samému. Eva sa ale rozhodla, a veď som múdra, veď ja to dám, veď to zvládnem. A pustila sa do reči s diablom. Nezamysleli ste sa nad tým, prečo sa jej vlastne diabol pýtal to, čo sa jej pýtal? Či vám naozaj riekol Boh, nebudete z neho jesť? Alebo nebudete jesť zo všetkých stromov raja. Také úplne očividné klamstvo. Pán Boh jasne vraví, zo všetkého môžete jesť, len z tohto stromu nie. A diabol vraví, a či naozaj riekol Pán Boh, že zo žiadneho stromu nebudete jesť? Do očí bijúce klamstvo. Prečo takto začína? No z jednoduchého dôvodu, lebo vedel. No musím Eve povedať niečo, čo ju prosto zastaví a spôsobí, že bude Pána Boha obhajovať a pustí sa so mnou do reči. No čo poviem? No najväčšie klamstvo, aké sa len dá povedať. Nafúknem to do obrovských rozmerov. A to určite Evu zastaví a Eva si povie, no počkať, no toto Pán Boh nepovedal a pustí sa so mnou do reči. Teda nesmieme jej povedať niečo ľahké, niečo také, čo jedným uchom pôjde dovnútra, druhým von. Nie, musím povedať riadne klamstvo, niečo, čo ju zastaví a pustí sa so mnou do reči. A to robí. A Eva vlastne tým, že sa pustila do reči s diablom, ona sa pustila do reči s hriechom. A začína sa zahrávať s pokušiteľom. A tento príbeh je pre nás ako kresťanov aj ako ľudí veľkým ponaučením a veľkou výstrahou. V tom momente, keď sa začneme zahrávať s hriechom, my už sme prehrali. My nie sme mocnejší ako hriech. Hriech je silnejší ako my. A tento príbeh nám vraví, ani nezačni. Pretože ako náhle začneš, ty už si prehral. Luther povedal jednu veľmi krásnu myšlienku. Nie je problém ani hriech to, keď nám hlavou prejde krdel vrán. Problém bude ten, keď tie vrany si v našej hlave urobia hniezdo. Nie je problém to, že cez deň nám hlavou prejde XY zlých myšlienok. Nie. Problém je v tom, keď my sa s nimi začneme zaoberať. V tej chvíli my už sme prehrali. Pretože to je mocnejšie ako my. A teda tento príbeh nám ukazuje od hriechu, od toho, čo je zlé, od ľudí, ktorí sú zlí, ty utekaj čo najďalej. Pretože ty nie si mocnejší ako to zlo. Keď to nedokázal Adam s Evou, myslím, že to nedokážeme aj my. Nezabúdajme na to, že diablovi hriechu sa podarilo zničiť a vtrhnúť do pokušenia koho? No najmúdrejšieho človeka, to bol Šalamún. Najdokonalejšie bytosti, to boli anjeli, Adam s Evou. Dokonca najvernejšieho muža, akým bol Abraham. Myslíme si, že my sme v nejakej bubline, ktorá nás ochráni? Pochybujem. Had však povedal žene, vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Čo diabol tu sľubuje Eve? 3 veci. Aká je prvá? Že nezomrú. Že nezomrú, ďakujem. Druhá? Áno, otvoria sa im oči.
Otvoria sa vám oči a budete ako Boh. A tretia, budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Čiže im dáva. Nesmrteľnosť im sľubuje. Druhá vec, otvoria sa oči a teda budete ako Boh. Áno, budete rovní Bohu, to, čo on chcel dosiahnuť. A tretia vec, budete vedieť, čo je dobro a čo zlo, teda výnimočné poznanie. No a teraz, stalo sa to? No keď si pozrieme, Adam s Evou nezomreli v ten deň, tak diabol mal pravdu, či nie? Pán Boh povedal, zomriete, diabol povedal, nezomriete. Adam s Evou nezomreli. Tak to mal pravdu. Pán Boh či diabol? Diabol... Aha. A v čom? Keď Pán Boh povedal, nezomriete, ale zomriete a oni nezomreli. Tak ako Pán Boh mal pravdu? No, diabol vo všetkých tých troch bodoch povedal polopravdy. A polopravda je horšia ako klamstvo, pretože polopravda zneužíva ešte pravdu. Diabol vraví, nezomriete. No jedna vec sa stala, oni fyzicky nezomreli. No oni v ten deň zomreli, pretože my nezabúdajme, že Pán Boh čo? U neho je 1000 rokov ako jeden deň a jeden deň ako 1000 rokov. Čiže v Božích očiach oni už boli chodiacimi mŕtvolami. Oni už zomreli. Nehovoriac o tom, že oni duchovne zomreli. A duchovná smrť je horšia ako fyzická smrť. Pretože písmo sväté nás učí, že fyzická smrť, pred ktorou my sa snažíme uniknúť, to ani zďaleka nie je to najhoršia tragédia. Písmo sväté vraví, že raz všetci budú vzkriesení. Aj tí, ktorí dobre činili, aj tí, ktorí zle činili. Preto prvá smrť tragédiou nie je. Všetci z nej budú vzkriesení k súdu. To, čo je háčikom, je duchovná smrť. Pretože ak človek duchovne zomrie a potom zomrie aj fyzicky, Pán Boh ho nemôže vzkriesiť k životu večnému. A preto duchovná smrť je horšia. A to je to, čo im povedal Pán Boh. Vy istotne zomriete. Vy duchovne zomriete. A Adam s Evou, toto je najväčšia tragédia ľudstva. Že vy žijete, ale vlastne ste mŕtvi. A diabol vraví, netráp sa, nezomrieš, ak budeš ďalej žiť. A teda sľubuje fyzický život, ale na úkor toho duchovného. Ďalej čítame, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. No to je skutočne pravda, keď si tento príbeh budete čítať ďalej, tak o niekoľko ďalších veršov budete čítať, otvorili sa im oči a čo uvideli? Že sú nahí. Takže uvideli to, čo im sľuboval diabol, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Nie, otvorili sa oči a zistili, že sú nahí. A je to akoby ironická poznámka Mojžiša. Diabol sľuboval, otvoria sa oči, budete ako Boh. A Mojžiš píše, a otvorili sa im oči a videli, že sú nahí. No žiadna sláva. Viete, ten verš nevraví o tom, že oni uvideli skutočnú nahotu, to znamená svoje pohlavné orgány, pretože ja verím tomu, že Adam s Evou vraj mali ďaleko hlbšie poznanie fyziológie ako my, ale to, čo sa vlastne stalo, je to, že nahota je v Biblii symbolom hriechu. Oni poznali, že sú hriešni, že sú poznačení hriechom. To je to, čo skutočne zistili. Nie to, že sú ako Boh, ale že sú už hriešnici. A o chvíľku budeme čítať, aké to malo fatálne dôsledky. No a tretia vec, budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. No opäť, čo to znamená? No budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Krásny sľub. No opäť je to polopravda. Oni vedeli, čo je dobro a zlo aj predtým. Pretože Pán Boh im povedal, ak budete z neho jesť, zomriete. Teda vedeli, čo je zlé. Zlé je jesť zo stromu. Dobré je nejesť z toho stromu. Teda čo im sľubuje v skutočnosti diabol? Diabol im sľubuje veľké poznanie, no to poznanie, ktoré zistili, je vlastne praktické. Oni dovtedy len intelektuálne rozumom poznali. Zlé je toto, dobré je toto a toto. Ale prakticky si zlo ešte nevyskúšali. A tu im diabol sľubuje, no poznáte, čo je dobré a zlé. A sľubuje im nejaké väčšie poznanie, no to, čo v skutočnosti im sľúbil, čo Eva nepochopila, je Eva, konečne si to vyskúšate aj vy. Vyskúšajte si, čo je to hriech. Vyskúšajte si, čo je to zlo. No a Eva na to naletela a čo sa stalo? Eva nakoniec jedla. A tak čo prišlo hneď po hriechu? Eva, keď učinila prvý hriech ako človek, tak to bola nevera v Božie slovo. My si často myslíme, že hriech, ktorý Eva učinila, je, že otrhla z toho stromu a jedla. Nie. Hriech sa stal predtým. Toto už len bola realizácia hriechu. Hriech nastáva tu.
On nastáva najprv v hlave, kedy sa človek preň rozhodne a až potom prichádza samotný skutok. A to už poznáme aj my v rámci našej legislatívy. Ja by som vám uviedol príklad. Niekto sa rozhodne niekoho zastreliť, zoberie zbraň, vystrelí a nič sa nestane, lebo zbraň nebola nabitá. Je to prestúpenie zákona, či nie? No je. A zákon to definuje v Slovenskej republike ako pokus o vraždu. A za to sa taktiež sedí. Ale nie je to vražda, pretože to nabité nebolo. Ale to znamená, že to nie je zlé, lebo to nebolo nabité. Nie, zlé to je, ten človek vlastne vraždu urobil. On sa rozhodol vo svojej hlave, že toho človeka zabije. On sa rozhodol, akurát prostriedky, ktoré k tomu použil, neboli vyhovujúce. To je celé. A rovnako aj Eva. Hriech nebol to, že ona odtrhla a jedla. Hriech sa stal ďaleko predtým, keď ona sa preto rozhodla. A to je hlboké poučenie, lebo nám ukazuje, že všetko zlé, čo robíme, ono sa vlastne rodí tu. A to, čo my potrebujeme ako ľudia zmeniť, nie sú skutky, ale myslenie. Ďakujem. Čo sa udialo potom, ako Eva sama zhrešila? Zvádzanie druhých k hriechu. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, aj on jedol. A hriech sa začal šíriť. Hriech je nákazlivý. Hriech je ako epidémia. My si nemôžeme myslieť na základe tohto príbehu, že môžeme robiť niečo zlé a na nikoho to nebude mať dopad. Bude to mať dopad len a len na mňa, na nikoho iného. Nie. Všetko zlé, čo v živote robí, sa dotýka teba. Môže sa to dotknúť tvojej rodiny, tvojich kolegov v práci, tvojich susedov na ulici, na ktorej bývaš, tvojej cirkvi, dokonca tvojho národa či štátu, v ktorom žiješ. My nemôžeme robiť zlé veci s tým, že sa to bude dotýkať len nás. Vždy to bude presahovať naše vlastné životy. Tretí bod, strach pred Bohom. A ten bol spôsobený zmenou chápania Pána Boha. Prečítame si biblický verš. Keď začuli kroky Hospodina Boha chodiaceho za podvečerného vánku po záhrade, skryl sa človek a jeho žena pred Hospodinom Bohom medzi stromy záhrady. Hospodin Boh však zavolal na človeka a riekol, kde si? On odpovedal, počul som ťa v záhrade. Bál som sa, lebo som nahý, i skryl som sa. Čo sa tu deje? Adam s Evou páchajú hriech, skrývajú sa, Pán Boh prichádza do záhrady a pýta sa, kde si? A čo Pán Boh nevedel, kde je Adam s Evou? No vedel to. A prečo sa to potom Pán Boh pýta? Prečo sa Pán Boh pýta na niečo, na čo dobre pozná odpoveď? No prečo sa to pýtame my? Prečo sa pýta pani učiteľka žiakov v škole na niečo, na čo vie, že poznajú odpoveď? Je to pedagogický prístup. Je to najlepší spôsob, ako niekoho niečo naučiť. Tým, že príde na to on sám. Najlepší učiteľ nie je ten, ktorý žiakom všetko povie a nadiktuje. Učiteľ najlepší a dobrý je ten, ktorý žiakov privedie k tomu, ako to je. A teda Pán Boh vraví Adamovi, kde si, nie, kde za ktorým stromom kríkom sa nachádzaš, ale kde si, Adam, kde si sa to dostal? No čo, stálo to za to? Užil si, naozaj získal si väčšie poznanie, stal si sa ako ja. Adam, pozri, kde si. Stalo sa z teba troska. Toto sa stalo, keď si učinil hriech. No Adam odpovedá, bál som sa. A čo Adam nevedel, že Pán Boh je láska, že Pán Boh je milujúci? Adam to vedel, ale hriech zmenil jeho nastavenie, zmenil jeho myslenie. A udialo sa to, že on prestal Pána Boha chápať. A to sa deje dnes aj s nami. My už Pána Boha nechápeme tak, naozaj, ako Pán Boh je. Každý z nás má nejakú predstavu o Pánu Bohu, ktorá je spôsobená výchovou, náboženstvom, v ktorom sa nachádzame, kultúrou, v ktorej vyrastáme, priateľmi, rodinou, v ktorej vyrastáme. To všetko na nás vplýva aj na naše chápanie Pána Boha. Pozrime sa ďalej na ten posledný 4. bod. Obviňovanie Boha a blížneho. To prišlo ako 4. dôsledok hriechu. Na to Boh riekol, kto ti oznámil, že si nahý? Nejedol si zo stromu, z ktorého som ti zakázal jesť? Človek odpovedal, no žena, ktorú si mi dal, aby bola pri mne, dala mi zo stromu a jedol som.
Na to riekol Hospodin Boh žene, čo si to urobila? A žena odpovedala, had ma podviedol, nuž jedla som. Tak si teraz všimnime, čo sa stalo. Pán Boh sa pýta, ako mu Adam odpovedá. Žena, ktorú si mi dal, aby bola pri mne, dala mi zo stromu. Žena, ktorú si mi dal. Takže kto je vlastne na vine? Pán Boh. Žena a Pán Boh. No, žena mi dala? No a ženu ty si mi dal. Tak keby si mi ty nedal ženu, žena by mi nebola dala a ja by som nejedol. Takže kto sú tu najväčší vinníci? No Pane Bože, keď už o tom hovoríme, tak si to ty a moja žena. A teraz sa Pán Boh obrácia k tej žene a vraví, no a ty čo si to urobila? A žena odpovedá, no had ma podviedol. No jedla som. No kto je na vine? No had je na vine. No ja som v tom nevinne. No a hada opäť kto stvoril? No Pán Boh stvoril hada. A tak vlastne najväčší vinník je Pán Boh a had. No ale toto je realita. My to robíme každý deň. Keď sa udeje niečo zlé, no všetci sú na vine, len ja som svätý. Okolnosti sú na vine, spolužiaci v škole sú na vine, kolegovia na pracovisku sú na vine. No všetci sú na vine, len ja som ten, kto je nevinný. A za všetkým je žena. Tak áno, a muži vravia, a za všetkým je žena. Tak. Pozrime sa. Áno. A udialo sa to, že Pán Boh opäť, tak ako dal priestor diablovi a nezničil ho, Pán Boh nezničil ani Adama a Evu. Pán Boh tak ako dal diablovi slobody voľby a slobodu výberu, rovnako to urobil aj s človekom. Vraví, ja vás tiež milujem a keďže vás milujem, tak vám dávam právo povedať nie len áno, ale aj nie. My sme to nie využili, rozhodli sme sa a preto realita je tá, že aj keď veľmi radi ako ľudstvo obviňujeme Pána Boha, kto môže za najväčšie zlo a nešťastie, ktoré sa deje na zemi? Koniec koncov sme to my sami. Vôbec to nie je Pán Boh. Najväčšie ukrutnosti, ktoré sa v histórii vždy udiali, nerobil Boh, boli to ľudia. Áno, je pravda, ľudia to robili preto, lebo to Pán Boh dovolil. No prečo? O tom budeme študovať zajtra. Čo je hriech? Ako vlastne Biblia definuje zlo? Narušenie vzťahu s Bohom. Život mimo morálneho zákona. A práve na čo nám slúži morálny zákon? Mnohí nemajú radi morálny zákon, či už tí myslia desatoro alebo iné Božie nariadenia a príkazy z jednoduchého dôvodu, pretože si myslia, že zákon je to, čo nás má obmedzovať. Ale pritom zákon je to, čo ten hriech má držať v nejakej bubline. Ja veľmi len uvediem príklad. Predstavte si, že všetci by žili podľa desatora. No chcel by ísť niekto do neba? Nikto, lebo všetci by si mysleli, že nebo je na zemi. Pán Boh dáva desatora aj všetky ostatné morálne zákony preto, lebo chce, aby ľudia podľa neho žili. A keď ľudia podľa neho budú žiť, tak hriech nebude natoľko postupovať a šíriť sa po tejto zemi. To bol účel všetkých tých morálnych zákonov, ktoré Pán Boh dal. No po tretie je to postoj ľahostajnosti. V jednom z biblických veršov čítame, a tak, kto vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Takže ľahostajnosť je taktiež určitý odtieň zla. No a po štvrté, je to vlastne stav, v ktorom sa rodíme. Apoštol Pavol krásne v liste Rimanom vyjadril túto myšlienku, keď povedal, viem totiž, že vo mne, teda v mojom tele, neprebýva dobro. Mám vôľu robiť dobro, ale nemám schopnosť uskutočniť ho. Nerobím totiž to dobré, čo chcem, ale konám zlé, čo nechcem. No a to je realita každodenného života. Určite sa vám nejedenkrát stalo, ráno ste sa rozhodli, povedali si, dneska na deti kričať nebudem. Dneska budem milý ku kolegom aj k rodine. No a večer, keď ste si išli líhať spať a zhodnotili ste celý deň, tak ste si museli skonštatovať a zasa sa to nepodarilo. A dôvod je veľmi jednoduchý, pretože Pavol sám vyjadruje, my zmenu potrebujeme zvnútra. Keď sa vnútro v nás nezmení, tak predsavzatie samo o sebe nestačí. My nemáme dostatok síl, my potrebujeme Božiu pomoc. Uvedol by som jeden krásny príbeh zo života. Jeden kňaz šiel ulicou a videl zhluk 12 detí, tak šiel, behol medzi ne a vidia, ako majú medzi sebou malé šteniatko. A pýta sa, čo tu robíte? A hovorí, no tak, hovoria, my sme našli toto šteniatko a nevieme sa dohodnúť, koho z nás bude. Tak sme si povedali,
že ten, kto povie najväčšie klamstvo, ten si to šteniatko môže zobrať so sebou domov. No a na to ten kňaz hovorí, no deti, ale veď toto nemôžete, veď klamať to je hriech, klamať to je zlé. Ja vo vašom veku, ja som nikdy nezaklamal. Teraz tie deti zostali ticho, pozerajú do zeme a ten kňaz si myslel, že teda vstúpili si do svedomia, až ten najmladší sa otočí k ostatným a vraví, tak mu ho dajte, vyhral. Takže to je realitou. Každý z nás sme v živote urobili nejaký hriech. Každý z nás sme urobili niečo zlé a tak len to nešťastie a to utrpenie sme pomohli šíriť ďalej. Aké sú dôsledky hriechu? Narušenie vzťahu k ľuďom a k prírode. Biblický verš vraví, zem však bola skazená pred Bohom a plná násilia. Narušenie vzťahu k sebe. Hospodin videl, že ľudská zloba na zemi je veľká a všetko zmýšľanie ľudského srdca je ustavične naklonené len k zlu. Smrť, choroby a násilie. A tak každý človek stojí v živote pred rozhodnutím. A to rozhodnutie je veľmi jednoduché a ukazuje, ty sa môžeš postaviť na jednu stranu a byť nástrojom hriechu, nástrojom zla, kedy skrze teba sa to zla, ten hriech bude šíriť ako epidémia, ale nemusíš sa ničoho báť. Ľudia aj tak vždy budú obviňovať Pána Boha. Alebo sa môžeš postaviť na tú druhú stranu. Dovolíš, aby si sa stal Božím nástrojom a Pán Boh skrze teba bude šíriť dobrotu, lásku, odpustenie a milosť. No a pred týmto rozhodnutím stojí v živote každý jeden z nás. A my to rozhodnutie robíme buď vedome, že prosto povieme, Pane Bože, ja ti chcem odovzdať svoj život, alebo to urobíme nevedome. Tými našimi každodennými rozhodnutiami. A tak by som na záver končil týmto biblickým veršíkom. A či neviete, že svätí budú súdiť svet? Je to vlastne verš, ktorý nám vyjadruje nádej, že večne to takto nebude. Že príde raz okamih v dejinách, kedy Pán Boh povie to definitívne stop, kedy postaví veľkú priehradu a povie stačilo. Diabol aj hriech sa ukázali v plnom a pravom svetle, už ďalej nie je potreba po takomto nešťastí.